Tak tuto vám chcem ukázať len takú jednu zaujímavosť. Toto je hrozno odroda piloškej muškát. To som sadil minulý rok. A chcem vám ukázať, že už tento rok som vlastne jeden koreň ohol na jednu stranu a druhý som iba tak zakrátil, poviem, na tri očka, ale hore nie dole. A chcem vám ukázať, že aký je v tom rozdiel. Lebo napríklad, dajme tomu, povieme si, že chceme okoštovať tú odrodu, tak nedáme to dole na dve očka, ale pôjdeme hore. Tak teraz vám ukážem, že aký je tam rozdiel. Tak poďme sa pozrieť na to prvé. Pozrite sa, tuto som ho takto ohol. Takto som ho ohol. Nehal som tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 očiek som nehal. Lenže keď sa pozrieme, tuto som mal pravdepodobne srnku, takže toto už nás nemusí zaujímať, tak to vylomím. Tak ostalo nám 7 nových letorastov, nových prútikov a na nich máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 strapcov. Vidíte, na konci máme taký maličký strapček a takto to vyzerá. A keď si všimneme, tak tie nové letorasty nám ešte neprerástli ten posledný drôt. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5 drôtov. Vidíte, proste tento koreň nerastie tak pekne. Sice má viacej strapcov, áno, to je pravda, ale nerastie. Poďme sa pozrieť teraz na ďalší. Tuto, keď sa pozrieme, bolo to strihnuté tuto na tri púčiky. Som nehal tri púčiky. Toto ide vola, kde odtade to mi vyrastá ešte jeden, ale ten neriešim teraz. Neriešme ho a pozrime sa. Máme tu tri strapce. Lenže tie prúty sú pekné aj dlhé. Keď sa pozrieme takto, je pekný dlhý. A jeden, druhý, tretí už prešli vlastne vrchný drôt. Takže si myslím, že keď chcete ochutnať nejakú takú odrodu, čo si zasadíte a neni ste si istí, či ten prút na jar môžete dať na dve očka alebo ohnúť ho, tak vyskúšajte tak spraviť, ako som vám to tuto ukázal, že dáte ho len takto na takú paličku hore, jak strom, a necháte si tri očka, na ktorých budete mať vlastne tú už ochutnávku hrozienka. Lebo vidíte, tuto bude napríklad problém trošku. Na jar, keď to budem strihať, tak budem musieť nájsť dobre vyzretý prút, aby som ho mohol ohnúť. Tak, ale ja si myslím, že vyzreje určite, len není to také, hovorím, nerastie tak. Takže vidíte tu taký rozdiel, keď som ohol na 8 očiek, poviem, a tuto som nehal len 3 očka hore. To isté sa môžeme pozrieť vedľa. Tuto takisto idú tieto prúty, idú zo spodku. Pozrite sa, aké sú hrubé. Vidíte, krásne dlhé. Už dokonca tuto bol zlomený. Ale vidíte, že je to veľký rozdiel tiež. A tuto napríklad zase vám ukážem, že zase som mal, som to strihol na tie jak 3 očká hore. No, mám tu dokonca 4, lebo tento mi ide znútra, takže 1, 2, 3, 4 očká mi ostali. Tuto som mal zlomený, buď tu bola ešte možno srnka predtým, lebo mal som tu srnky. A pozrite sa, tuto mi dávalo po 2 strapce. Vidíte, na jednom letoraste mám po 2 strapce, čiže 1, 2. Tuto mám 1, možno vnútri ešte 1. Tuto mám 1, čiže 1, 2, 3, 4, 5 strapcov. Vidíte, čiže keď to hrozienko dá na jednom letoraste 2 strapce, napríklad jak tu, tak môžete mať z tých 3 očiek aj 6 strapcov na ochutnávku. Ale vidíte, že zase to pekne rastie. Tuto už to bolo zakrátené. Takisto aj tento pekne rastie. Sú
pekné hrubé, čiže nebude tam problém si na jar zase na ďalší rok vybrať z toho voľaký pekný vyzretý prútik. Takže tak, len toto som vám chcel ukázať, takú zaujímavosť, že keď ohnete mladý ten letorast, poviem prútik na jar, na viacej očiek, že ako to rastie. Vidíte, tuto napríklad, hovorím, to nerástlo, už pri tých troch očkách to pekne narástlo, čiže už len nech to vyzreje a nebude problém a je tam dokonca aj tá ochutnávka. Takže takto.